Toto sa volá Angus Robinson. Toto je veľký tvor, ktorého som vystrojil ja, Filip Kobič. Vie magnetické pole, vie strieľať so svojimi rukama, aj veľkú zádrž. Vie aj púšťať oheň. A vie aj tuto v ústach vypúšťať také ľad. A z týchto dierok vypúšťa kyselinu. A ešte tuto vzadu má silný chvost, tak silný. Že nikto mu ho nevie zničiť iba tak. A když okolo neho bude tak veľa a stane sa, že keď bude boom, tak to znamená, že ak je magnetický štít a každý, ktorý sa ho dotkne jeho, nejaký zlý bentenák, tak ten sa odraží do nejakého do nejakej steny. Je to super. A bývam na 10. Tak, toto je ten, o ktorom som vám hovoril. Má tuto a tu a tu a ešte aj tu a tuto a tu a ešte aj tu pichnete. Tak, uhni. Hej! Nehaj, niekoho tam nech je. Na 11